sobotu 11. mája sa už po 19. raz stretli v Kátove predovšetky milovníci a vyznávači kvetín na tradičnom podujatí nazvanom Kvetinové dni. Oproti predošlým rokom organizátori urobili niekoľko zmien. Dejsko-kultúrneho programu sa presunulo do areálu pri parku Ukata a predajcovia so svojimi stánkami dostali ďalší priestor na hlavnej ulici. Na oficiálnom otvorení privítala návštevníkov starostka Ivana Chrenková. Pozdraviť účastníkov prišla ako jedna z pozvaných hostí aj starostka obce Chropov Renáta Zdražilová a už tradične i primátor Holíča Zdenko Čambal. Úvod kultúrneho programu patril ako každoročne deťom z materskej školy Kátov, ktoré vystriedal so svojím vystúpením Šašo Slížo i princezná Duhalka. O dobrú náladu sa potom postarali folklórny súbor Valša z Holíča, folková skupina Vinohrad, country skupina Prospektory a Olga Baričičová s kamarátmi. I tohtoročné podujatie sa nieslo predovšetkým v znamení špecializovaného jarmoku, zameraného na kvetinárstvo a záhradníctvo. Predajcovia ponúkli pestrý výber najrôznejších záhradných rastlín, črepníkových, umelých i sušených kvetov, ale i liečivých rastlín, sadeníc, okrasných drevín a kríkov. Celodenný program obohatili sprievodné podujatia. Svoje umenie i výrobky predstavili majstri ľudových remesiel. Nechybala prednáška odborníka Borisa Kršku na tému záhradníctvo. Na svoje si prišli aj tí najmenší, pre ktorých usporiadatelia pripravili opäť niekoľko zábavných atrakcií. Tohtoročným kvetinovým dňom prialo i počasie, aj vďaka ktorému prišlo do Kátova, podľa odhadu organizátorov, okolo 6 000 návštevníkov.